Vítajte pri sledovaní správ televízie Centrál. Poďme sa pozrieť, čo je nové. Nitrianskí poslanci schválili zmenu nariadenia o používaní zábavnej pyrotechniky. Do misie na Cyprus odchádza 82 vojakov. Nitrianskí colníci zaistili viac ako 2000 nelegálnych cigariét. V Nitre používanie zábavnej pyrotechniky zakázané, neprejde však Silvester, kedy by pod oknami nevybuchovali petardy a na oblohe nehrastil ohňostroj. Po skúsenostiach s vítaním nového roka 2017 nitrianskí poslanci začali uvažovať nad zmenou všeobecne záväzného nariadenia, ktoré dovoľovalo využívať zábavnú pyrotechniku 2 dní v roku. Znečisťovanie prostredia, nadmerný hluk či poškodzovanie majetku sú podľa predkladateľa návrhu nitrianskeho poslanca Hechta hlavné dôvody k úprave výnimky. Občania mesta Nitra ich štvornohí miláčikovia si vydýchnú. Mestský parlament totiž to upravil využívanie pyrotechniky na prelome rokov. Doteraz bol taký stav, že v podstate 48 hodín nepretržite bolo povolené používanie pyrotechniky. Ale my nevidíme dôvod, prečo by 48 hodín mali ľudia počúvať pyrotechniku. 4 hodiny v roku by na bujare oslavy príchodu nového roka mali podľa poslancov stačiť. Výnimka na využitie zábavnej pyrotechniky sa teda bude týkať silvestrovskej noci a to od 22. hodiny do 2. hodiny ranej. Možno časom to nejakým spôsobom príjme tých obyvateľov, že budú tú zábavnú pyrotechniku používať v menšom množstve a naozaj sa budú sústrediť len do toho vymedzeného času. Počas silvestrovskej noci boli poškodené viaceré parkovacie automaty, kedy vandali vložili zábavnú pyrotechniku priamo sem, kde sa vydávajú lístky. Mestu tak spôsobili škodu nemalého rozsahu. Musím skonštatovať, že väčšina tých sťažností bola samozrejme v tom čase, kedy je legálne používanie zábavnej pyrotechniky na území mesta Nitry, lebo samozrejme v tom období sa najmasívnejšie používa. Polícia v tomto období prijímala zo strany občanov sídlisk početné sťažnosti. Polícia mala doteraz ruky zviazané, teraz môže spokojne zakročiť. Problémom však aj naďalej zostáva, ako zaistiť páchateľov priestupku. Tí častokrát stihnú zmiznúť skôr, ako príde samotná polícia. Na rad by mali prísť záznamy z bezpečnostných kamier, ktorých nákup a inštaláciu mesto vydatne finančne podporilo. Je to určitý prvý krok k tomu, aby sme rozviazali ruky mestským policajtom, ktorí budú oprávnení teraz udeľovať pokutu. Som presvedčený, že potrvá ešte dlhšie, kým možno vychováme národ alebo našich obyvateľov na to, aby dodržiavali toto VZN-ko. Počas roka je teda využitie takmer všetkých typov pyrotechniky úplne zakázané. V prípade, ak sa takéhoto priestupku dopustíte, na vás čaká pokuta. Klaudia Gregušová, Televízia Centrál.